Tomáš Terek po zápase so Slovanom Bratislava. Tečko, vyhrotený zápas, zhodnoť nám ho. Tak myslím si, že sa stretli dva silné celky, ktorých trénuje zahraničný tréner a bolo to vidieť takú nejakú tú štruktúru tej hry si myslím, že mali sme podobnú, ale čo bolo rozhodujúce v dnešnom zápase boli, kto spraví prevedenie tých detailov. Ja si myslím, že nám sa podarilo zlomiť ten zápas v tej druhej tretine na konci, kedy sme pár stotín dokonca dali gól a hneď v tretej tretine, kedy sme dali z prvého striedania, tam sme odskočili na 3-0 a potom už sa to postrážilo a to bol si myslím zlom tohto zápasu. Vieš, koľko ťa delilo to, že si strelil ten gól, že ho uznali? Vlastne počul si ten údaj? Už mi to chlapci hovorili 0,008, čiže bolo to aj so šťastím, ale išli sme si za tým a ja som rád, že konečne som zlomil to strelecké nešťastie, pretože nevedel som to zlomiť a aj takýmto gólom o toto chutí sladšie. Čaká nás Zvolen v piatok. Ako sa na nich pripravíme? Bude niečo odlišné od toho, čo funguje na Slovan, alebo hráme ako? Zajtra dostaneme deň voľna a jednoducho na každého supera my sa pripravujeme inak. Čiže uvidíme, čo tréneri si pripravia, budú rozhodovať opäť detaily a takú tú našu vášeň pre tú hru, ktorú máme, potrebujeme zužitkovať aj v piatok a dobre sa na nich pripraviť a zvíťaziť. Nedostali sme po repre pauze ani gól. Ešte ani gól. Čomu to pripisovať? Dobre sme oddychli, dobre sme potrénovali. Či jeden alebo druhý brankár. Jednoducho Filip teraz odpovedal najlepšou mincov, takže máme dobrý trénerský tandem a teraz potrebujeme natiahnuť tú víťaznú šnúru čo najdlhšie, nakoľko vieme, že sme sa, ja to poviem, že topili v priekope a potrebujeme hrať tam, kde jednoducho na čo máme a kde patríme. Ďakujem pekne.